vlastne tu boli také dvere. Taká plnka vo vnútri, hej? To bolo, ako sedia ľudia, ako sa pozerajú. Vlastne tu boli takéto dvere. Ale tie dvere vlastne bolo vidno cez ne. Boli plastové, ale bolo vidno cez ne, vieš, a dali sa otvoriť. Otvoriť sa dali úplne do koran. A potom tu bol takýto múrik. Takýto asi. Aj na tejto strane. Teraz tu bolo také ako výklenky, ako keby na okno. A potiaľ to zhruba bol zase nejaký múrik a zase ešte jedna klemba. No neviem kresliť. Takto. A tu tiež nejak takto. A tie výklenky, tam neboli okná, ale oni boli prázdne. Čiže dalo sa vidieť, keď bola vlastne vystavená sviatosť oltárna. No a tu mal byť akože Pán Ježiš, to mala byť taká skrinka, hej? Tak to bola nejaká amblóna. Tu, na čítanie. Tu bol oltár. Teraz, čo bolo zvláštne, bolo, že vlastne až tu nazadu bola jedna lavička. A tu nazadu bola jedna lavička. A potom vlastne tu som videla, že sestry mali niečo, jak keď sedíš na takej malej poličke, neviem, či si to niekedy videl. Tak, asi takto od zeme vysoká, dajme tomu po ten gauč. A ona vyzerá zozadu takto, jak normálna, takto ako ako keby. Hej. A tu vnútri, vieš, že má taký priestor, kde sa dávajú knihy. Hej, chápem. Tak vieme, vieme, jak to vyzerá. Alebo ešte mali takú meditačnú stoličku. To asi tiež, vieš, už si videl, vieš, že taká drevená, maličká proste stolička. No, alebo to. A ešte mali taký koberček. Taký meditačný. Na zemi, hej? Tak jak muslimovia majú? No, ty dávaš otázky. No nebol to taký, jak moslimovia majú, ale už som to videla u jedných sestier, teda u viacerých sestier. U ktorých? Ja už ani neviem, ale viem, že mávajú to viaceré sestry, že keď chcú meditovať na tom, takže aby nesedeli na zemi, lebo zem je studená, aby tam neprechladli, tak si dajú pod seba akože ten koberček. Ale oni sa dajú s križovanými nohami, či jak tam sedia na tom? Jak meditujú, v akej postave? Však sedia na tom koberci, alebo ja neviem, alebo klačia, alebo polokľačia. Chápeš? Chápem, ale veľa takých koberčekov bolo? Hej? To takže boli dve lavice a zvyšok boli koberčeky? Hej? Alebo ešte také také pufy, u nás počne to pufa volá, že aj skrinka je, že na to dá sa sednúť. Hej? Áno. No dobré. A kostol vo vnútri, to je svatyňa, hej? Ten kostol vo vnútri, hej? Tam, no a jak bol pomalovaný? Boli obrázy tam normálne, či? Práve, že to som sa prekvapila, že ten kostol vyzeral akože tak, nie že o ničom, to nechcem povedať, ale tak, že vlastne tvoja pozornosť je upútaná iba na Eucharistiu a na nič iné. Že vieš, že jak máš dakedy v kostole moc vyzdobený kostol alebo moc veľa obrázkov a teraz všade možne sa sústredíš, ale na to, čo sa máš sústrediť, sa nesústredíš. Očami blúdim. Áno. Po streche. Áno. Vyskúmam, že ktorý aniel jak vyzerá. Presne. Všaký do inej dimenzie. Nič také, ako že tam nebolo. Ešte tam vlastne
medzi bohostánkom a medzi oltárom bol kríž, vieš, jak býva kríž na stene. No a taký veľký, neviem, či bol drevený, alebo to A sa... boli tam ľudia, ktorí tam boli, či nie? Ľudia boli za tými sestrami. Aha. A tie Za sestry boli... týmto. A tie sestry boli tu. Takže one boli tu. Áno. Tu bola taká stena, tam boli tie okna, že bolo vidieť celú Eucharistiu aj tie dvere a tí ľudia stali z tej strany ešte, A tí ľudia vlastne mali lavice tu, pred tým múrom. Tak jak v tých starých kostoloch, že tam bolo rozdelené medzi ľudí obyčajných a tými, ktorí slúžia v tej druhej časti kostola. Aha. Takže takto vyzeralo, také jakby grécko-katolícke trochu. Myslíš? Také tak trochu sa podobá to, tak niečo v tom je, tak v tom projekte. Neviem, či to je ale grécko-katolícke. neboli spolu tie mníšky spolu s ľuďmi, len boli oddelenie stali. Áno, oddelené. I to bola stena tutaj, hej? Že oni... No tu bol múrik, toto je múr, vieš. Hej. A tie výklenky, tam ako asi mali byť okná, ale tam neboli okná, aby ľudia lepšie videli a počuli asi. To som pochopila. A medzi tými výklenkami vlastne boli múry, chápeš? No hej, stena. Stena. Hej. Takto. Toto je stena. A tu boli vlastne dvere. Také plastové, ale dali sa otvoriť do Korán. Hej. Neviem presne, do ktorej strany sa otvára, že či do tejto, alebo ako do opačnej k ľuďom. To neviem, ale dali sa tak otvoriť oboje tie dvery, lebo boli ako dvojdvere, vieš? A tak sa dali otvoriť buď do tej, alebo do tej strany. A jakú farbu bola tam v tej svätyni? Jak bol pomalovaný na bielo, modro? Väčšinou prevládala biela. Hej. No dobre, idem, bo či by som stihol. Teraz vypínam a možno bude pokračovanie. Hej.